Fúha, sme už ďaleko, to ti poviem. Počujete to? Áno, tak kto tu asi je? Tak poďme za ním. Počuješ to? Ozýva sa to stáďa, ale tu je jaskyňa. Tak prečo sa to stáďa ozýva? Zvláštne. Tak ho tam vidím. Aj ja. Poďme za ním. Hej ty. Čo je? Budeš s nami putovať po svete? Samozrejme. Tak poďme, všetci traja. Už je noc. Vyspíme sa, to ti poviem. Tak, a ja už ráno. Poďme ďalej. A ešte som sa vám nepredstavil. Ja som Steve. Fakt? A ja biely som Foodie a ja tekvicovou hausom tekvicák. Nejdeme ku mne si dačo vykraftiť pre teba? Steve? Kľudne, poďme. O 2 minúty neskôr. No, tak sme tu na. A vlastne Foodie, keď vlastne už si to bol dlho, áno, bol som tu dlho, tak nemáš nejaké emeraldy? Mám. Chcete? Áno. Ó, dík. Ďakujeme za tie emeraldy. Nemáš za čo. Hýbajme si dačo pre teba vykraftiť, Steve. Dobre, poďme. Wow, toto je crafting? Áno, vykrafti si dačo. Dobre, tak si vykrafti. A čo môže byť? Tak, ste hladní? Áno, ja som hladný. Poďme, dačo zjeme. Wow, kráva, všimli ste si ju? Nie, zbijeme ju. To sme sa ale najedli. To ti poviem. Z tej kravy mi bolo akurát tak dobre. Po mieskovi chutilo. Už je asi noc. Poďme spať. Súhlasím.